Prišiel čas sa pozrieť opäť nejakú novú vychytávku, čo som si pre vás pripravil. Už sme troška zabývaní, hej, konečne mám Office, konečne mám monitory, troška ešte musím doladiť výkon, lebo tento starý počítač nezvláda úplne 3 monitory. Čiže určite budem meniť počítač a tým pádom ďalšie videá niekedy v budúcnu budú oveľa kvalitnejšie. Ako vidíte, máme kameru spojaznenú, takže ma aj uvidíme, ako to bude vyzerať, lebo skúšam nový program na využitie kamery. Každopádne, čo som vám chcel povedať a prejdeme teda k pointe, je to, že momentálne som dokončil svoj prvý Expert Advisor. Pokiaľ sledujete to, čo robím napríklad tuto na mojom YouTube kanáli v podcastoch, máte TradingView indikátory, teraz tam pravdepodobne pribudne aj sekcia MetaTrader Expert Advisorov a neviem, či to budem dávať všetko do tých indikátorov, aj keď sa pozrete, tak v podstate tak ako som dokumentoval celý proces vývoja tých indikátorov, ktoré máme v rámci FJ Universe a ktoré používame na automatizáciu tradingu, tak chcem monitorovať aj práve týchto Expert Advisorov. Na začiatok, toto video bude aj pre tých ľudí, ktorých mám vo svojom okolí, ktoré používajú moje nástroje, aby mali tak nejak objasnené, prečo vôbec som začal riešiť Expert Advisorov, prečo som sa začal učiť MQL 5 ako programovací jazyk. Hej, keď sa pozrieme na tie indikátory, čo máme, tak tento vlastne s tým satelitom poznáte, ten bol asi najrozšírenejší, kde sú tie rôzne stratégie, toto je dokonca stará verzia, takže ja si sem pridám tú novú verziu. Chcem chvíľku počkať, lebo jak natáčam, hovorím to v každom videu, to vždycky trvá tomu TradingView. Každopádne v tom indikátore máme nejaké stratégie, máme tam nejaké presety, hej, a teraz ja si možno zoberiem takto notepad, aby som vám to vysvetlil akčnejšie, nech nepíšem na ten graf. Každopádne teraz, čo sa deje, hej, my máme TradingView, jo, tuto teraz vám ukážem. Hej, tuto máme tie rôzne presety. Čo sa týka tých presetov, tak napríklad ten Reverse Sniper a Structure Sniper pracuje, ako by som povedal, na veľmi malých časových úsekoch. Ja sa snažím tú reč prispôsobiť aj ľuďom, ktorí nemajú moc ako keby skúsenosti s tradingom, hej. Takže reálne, áno, jedná sa o nejakého snipera, scalpera, v podstate môžete si predstaviť, že realizujeme ako keby veľký objem malých obchodov, hej, s malými percentami a tak. A teraz, čo je ten problém, ako som hovoril, my máme v rámci krypta to nie je až taký problém, máme TradingView, potom máme procesora signálov, potom máme vlastne kryptoburzu, hej. To akože nie je problém, lebo v podstate akože TradingView, ok, keď človek chce nejaký ten prémiový program, tak tam platí $50 mesačne, procesor signálov dokáže byť zadarmo až, alebo povedzme nejakých tých $50 plus minus, hej, je to nejakých 48, 38, proste do tých $50 a kryptoburza je zadarmo, hej, čiže mám na to náklady povedzme $100. Pokiaľ ten indikátor mám priradený, neplatím už nič za ňo a tak ďalej, lebo aj takých ľudí máme veľmi veľa u nás. Čiže v podstate toto je nejaká cena. Hej. Problém tu nastáva to, že vlastne ten trading view je OK, potom ten procesor signálov, tam sa dostávame na oneskorenie niekedy povedzme zhruba tých 10 až 30 sekúnd. Hej. Kým to dorazí a úspešne sa otvorí na tej kryptoburze. Čo zase, z hľadiska nejakých povedzme swingových obchodov nie je až taký problém. A z hľadiska nejakých scalpov alebo proste používanie nižších timeframeov v rámci day tradingu už to začína byť problém, lebo proste to oneskorenie 10 až 30 sekúnd je značné. Čo je zase super, tak TradingView má OK signály, rýchle OK ceny, hej. Takže nedochádza tam nejakému drastickému úplne spredu.
pokiaľ to sa podarí otvoriť po tých 10 sekúnd v rámci tých swingov, je to ešte dobré, takisto sa tam dajú integrovať ako keby fixné take profity a stop lossy. Každopádne poďme z toho krypta preč a poďme sa baviť o tom, prečo vlastne Expert Advisor, hej? Lebo v momentálnom štádiu my vlastne sme používali TradingView, hej, tu máme tých $50, potom sme používali z TradingView, to musí ísť cez procesora signálov, tamto je mesačne tiež nejakých $50. A teraz z toho procesora signálov to ide na server, hej, ktorý si taktiež musíme platiť, tam to je nejakých $40, hej, v podstate pre 3 MetaTrader, 2 MetaTrader 3 je to úplne v pohode. Hej, a potom až to vlastne na tom serveri komunikuje ten MetaTrader s brokerom. Čo je super, tak vlastne je to oneskorenie, hej, lebo my v podstate túto flow dokážeme zmestiť do 100 milisekúnd, hej, čo je drastickejší rozdiel ako 10 až 30 sekúnd. Čo ale zase z môjho pohľadu v celku blbé je to, že vlastne tam dochádza k tomu, že potrebujete cca $140, hej, a to sa bavíme o mesiaci, hej, takže keď si to vynásobíme krát 12, hej, tak sa bavíme o ročnom, čo je $1200, hej, kde tu sa bavíme o ročnom, asi použijem kalkulačku, lebo nierak by som sa pomýlil, ale v podstate by som to možno aj zvládol, lebo v podstate 1400 a 140 je 140, hej, ale pre istotu, čiže 140 krát 12, $1680. A to sa bavíme iba o tom, že v podstate teraz zase musíte uvažovať troška ako investori. Hej, to znamená, že ja keď spravím za ten rok povedzme iba 10%, hej, čo je akože úplne že bear strop minimum, pod to by som nemal ísť nejaký rok, tak ja vlastne potrebujem $16 800 mať ako základ, aby som si poplatil iba fička a to som nič nezarobil. Hej, to v podstate akože reálne pokiaľ chcem ešte tých, že čo ja viem, 20% za ten rok, tak ja musím mať vlastne viac ako keby 33 600, hej, dolárov. Takže v podstate pod túto sumu sa mi to úplne asi neoplatí riešiť, hej. Teraz zase, tuto, keď si to tak zoberiem, tak keď si to vynásobím, že za ten rok by som spravil, tak tu mám $12,000, hej, lebo 10% z toho je 1200, ale pokiaľ by som teda akože, to som povedal blbosť, pokiaľ by som robil 20%, tak to je polovica, takže takto, čiže 8400, hej. Takže v podstate pod tieto sumy úplne akože sa mi to neoplatí riešiť ako základ účtu, hej. Čiže akože v obidvoch prípadoch by som mal mať aspoň 10 000 účet. Hej, s tým, že vlastne v rámci krypta tam není nejaký investor, nejaký broker, nič, kde by ste to akože úplne mohli eskalovať v rámci nejakej profirmy alebo niečo, čiže akože reálne pre tých kryptobotov za mňa je, čo ja viem, 10 až 50 tisíc na začiatok euro alebo dolárov, hej. Čiže preto to proste akože nie je úplne ideálne pre ľudí. Čo sa týka tohto, tak to už je jednoduchšie. Je to jednoduchšie, lebo v podstate vám stačí v prípade nejakej profirmy alebo nejakej investičnej firmy, ako máte Darwin X Zero, ktorý som vám taktiež spomínal a posielal odkaz. Keď nemáte odkaz, napíšte komentár pod video, ja vám ho pošlem. A tam vám stačí, čo ja viem, nejakých, tuším, je to nejakých $43, hej, alebo proste okolo $40-50 mesačne. Hej, lebo u nich tradujete, tam potom si môžete áno zaplatiť alokáciu za nejakých, povedzme, tuším to majú od 200 až po nejakých 700 eur, ak rátam, čo ja viem, od 5% alokáciu, hej, čiže plus ešte toto, ale je to v podstate jednoduchšie. Čo je ale problém, tak je v
podstate tá náročnosť tých signálov, ako sa procesujú a čo je problém, tak tuto napríklad, hej, teraz si to zase môžeme rozobrať, že signály sú OK, hej, tam není problém. Dať Forex Market, hej, MD5 a tuto môžeme dať Crypto Market. Hej, čiže určite za mňa, čo je veľké plus tohto je jednoduchosť. Pokiaľ máte nulové dane, hej, takže čo je Paraguay, Dubaj, firma plus odpisy a tak ďalej. Hej, toto je za mňa akože super vec, jednak aj to krypto je volatilné a tak ďalej. Ale prečo my teraz migrujeme na ten Forex Market? Lebo tu je jedno veľké minus a to sú vlastné prostriedky. Tuto v rámci tohto signály sú OK, hej, to sprocesovanie je vlastne väčšinou do tých do 100 milisekúnd. To není až taký extrémny problém, teraz sa dostaneme vlastne v rámci tohto fakt asi tuším pod 10 milisekúnd v rámci toho expert advisora, čo riešim, čo je super, ale samozrejme aj ten expert advisor potrebuje nejaký čas, nejakých pár povedzme sekúnd alebo sekundu na to, aby zareagoval, aby spravil tie výpočty. Čiže reálne by som povedal, že pod 1 sekundu, hej, je ten reakčný čas. S tým, že čo je problém, tak je samozrejme cena, hej, lebo trading view nie je rovnako ako povedzme ask alebo bid price u brokera, čo zapričinuje problém. Môžem realizovať rýchle obchody, ale v podstate nemôžem, lebo tá cena je iná, hej, takže dochádzalo tam k skresleniu voči tým stratégiám a zase, toto nie je úplne problém, pokiaľ swingujete, ale problém je, keď riešite day trading, scalpy a proste menšie časové úseky alebo proste high frequency trading, teda obchody s vysokou frekvenciou. Čiže to bol taký ten dôvod a problém, čo som sa snažil v rámci toho vyriešiť a čo teraz riešim, je, aby cena použitia stratégie na jeden účet bola čo najnižšia. A čo znamená? Čo nám tvorí tú cenu, hej? Prvé bola vlastne cena za signály. Platenie si trading view, hej? To je vlastne, pokiaľ budete používať expert advisora, tak si nepotrebujete platiť ako keby trading view. Čiže tým pádom odpadne tých $50 mesačne, hej. Potom druhá vec, čo potrebovali sme odstrániť, je cena za procesora signálov. V podstate je to prepojenie, za ktoré si platíme navyše, tiež okolo nejakých $50, hej, takže zase minus $50 lomeno mes. Hej, takže už teraz vlastne v rámci tohto sme zredukovali tú cenu o cca $100. A teraz toto pridám ešte cena za technológiu, hej. FJ Tools, hej, tam to napíšem na rovinu. Niektorí ľudia majú dlhodobo niektoré nástroje zadarmo, druhí ľudia samozrejme platia nejaké menšie fíčko. Snažím sa tú cenu pušovať čo najnižšie. Každopádne zase nechcem, aby to bolo na úkor tých ľudí, ktorí si už niečo zaplatili a zase nechcem, aby to bolo na úkor našeho ďalšieho progresu a využitia tých technológií v budúcnu. To znamená, že ja musím uvažovať nad tým, aby reálne tá monetizácia, ktorá je na pozadí, aby platila aspoň povedzme vývoj ďalších technológií, aby platila aspoň
momentálne technológie, ktoré sa používajú, servery, prepočty, analýzy a proste takéto veci, backtesty, hej, to vám ešte ukážem potom MetaTraderovi, lebo vlastne vy môžete backtesty robiť u vás na počítači, ale nemáte hypervýkonný počítač, aby ste testovali milión simulácií zároveň. Ale MetaTrader má na to riešenie. Vy môžete používať ako keby počítače iných užívateľov, ktorí majú spustený TradingView a dali súhlas k tomu, aby ste používali ich procesor na procesovanie operácií diaľkovo. Hej? A za to sa platí. Ale tým pádom my dokážeme spraviť brutálne backtesty, to vám ešte ukážem. A presne nájsť si stratégie oveľa rýchlejšie, ako keby sme ich hľadali v backtestery na TradingView. Čiže cena použitia stratégie. Hej, toto vlastne tiež tam reálne chcem, aby ľudia ušetrili aspoň $50 mesačne oproti momentálnym riešeniam, ako používajú povedzme v tých najdrahších možných riešeniach. Čiže výsledkom tohto ako keby expert advisora má byť úspora $150 lomeno mesiac, čo znamená, že tým pádom to máme 1500 a 300, čiže $1800 za rok. Hej, a teraz zase musíte si uvedomiť, že je to úspora aj pre mňa a moje účty. A ja síce TradingView si budem platiť ďalej, ja si budem platiť, v podstate technológiu neplatím, signály si budem platiť ďalej. A čo som sem nedal, tak je cena za server, hej, lebo v podstate keď tuto narvem, čo ja viem, 2 účty, ok, môžem tam dať, že čo ja viem ešte, že cena za server a tam ušetrím, keď si to rozrátam na tie účty, pokiaľ budem používať iný server, pokiaľ budem používať lacnejší server, ktorý nepotrebuje DLL importy, tak ja som schopný ušetriť zhruba $10 mesačne na jeden účet, hej, čiže to máme zase $120 ročne, čiže 1920 s tým, že vlastne toto prirátam akurát 10, hej. Čiže reálne okolo $2000 za rok môžem ušetriť, lenže tu som to nerátal na účet, tu som to rátal, v podstate je to prerátané na 3 účty, takže takto, takže tu dám ešte $20, 80 s tým, že 20 to je $240. Čiže toto je úspora za rok na 3 účty. Čiže na účet je to zhruba nejakých $700, hej, na účet úspora cca $700 lomeno rok, hej. Teraz si zoberte, že pokiaľ by som mal tých účtov 10, čo teraz škálujem k 10 účtom, tak to je úspora zhruba $7000 lomeno rok, hej, čo už sa oplatí investovať trocha času do toho, aby si človek napísal kód. Hej, ako som spomínal predtým, pred 5 rokmi, keď som robil vývojára, tak som bral cca v čistom nejakých povedzme 100 000 korún, hej, to máte 4000 eur lomeno mesiac v čistom podrátaní týchto vecí. V momentálnej dobe viem, že moji bývalí kolegovia berú okolo 6000 eur mesačne. Takže v podstate ako reálne tento nástroj, tá jeho cena, kebyže to prerátam na čas, čo som musel do toho investovať a tak ďalej, tak proste celkovo, kebyže si zaplatíte vy iba jedného človeka, nech vám spraví takýto expert advisor, tak okolo tých 6000 eur by ste mu zaplatili za to, že by pre vás niečo takéto nakodil, hej. Takže to je iba taká zaujímavosť, čiže cena použitia stratégie, aby bola čo najnižšia. Ďalšia vec, čo sme povedali, že potrebovala optimalizácia signálov skrz reálnu cenu a fíčka, hej, lebo rátame v tých kalkuláciách samozrejme aj nejaké fíčka, čo sme na TradingView nemohli. A teraz tá posledná vec, čo je, tak je masívny backtesting. Hej, lebo to je vec, na ktorú som sa chcel fakt sústrediť, a to, aby sme mali proste možnosť masívne backtestovať veci. Čiže momentálne som dal na
MQL5 Market, tento Expert Advisor za $30. Toto nie je cena, ktorú tam budem nechávať, pôjde to oveľa nižšie, je to tam iba teraz, zo začiatku je to iba zase pre ľudí, čo aktívne sledujú to, čo robím. Je to pre ľudí, ktorých ja mám v okolí, aby si to mohli vyskúšať aj cez free demo. Cez free demo môžete používať iba backtest a nemôžete používať ten daný program. Čiže môžete si stiahnuť free demo a môžete si otestovať tie stratégie na rôzne páry, na rôzne časové úseky. K tomu sa dostaneme ako keby ku koncu videa. V rámci tohto tu si môžete pozrieť, máte nejaký popis. Zase, pokiaľ budete chcieť link, ja to nebudem dávať do popiskov. Napíšte mi komentár, ja vám to pošlem. Tuto máte popis, ako tá stratégia funguje, ako to nastaviť. Tuto vidíte, ako to bežalo na demo účte, na live účte, preto aj tá cena je taká. Na live účte to bude bežať teraz a jakmile si spravím fakt akože brutálne veľa backtestov, lebo chcem použiť iba tie najlepšie stratégie z toho toolu, čo ja viem tam ako keby použiť. Čiže preto čakám na ten live účet, lebo sa k tomu ešte dostaneme, hej. Takto vyzerá ten bulk backtesting, kedy vy vlastne tam môžete zadať viacero rôznych parametrov, on vám vyskúša kombinácie tých parametrov a presne vám napíše, ako tuto v tých nastaveniach nastaviť tieto jednotlivé položky v tom indikátore, aby ste pre ten daný pár a časový úsek mali čo najlepšie ako keby výsledky. V krátkosti, ako vidíte, tuto na tom účte na rôznych pároch a časových úsekov mám ten jeden Expert Advisor pridaný proste na viacero okien. Takisto vám môžem ukázať v krátkosti čo a ako, s tým, že vlastne tuto vždycky v nastaveniach volím stratégiu, tu trail pointy, trail offset, to čo to je sa dozviete v popise toho Expert Advisora, alebo sa môžete pýtať tuto pod videom, nie je problém. A takisto EMA, length, používame tam nejaký moving average v rámci nejakej dĺžky, tiež to je parameter, ktorý viete meniť, a takisto stop loss, ktorý je tuto konkrétne v percentách, tie trail pointy sú v pointoch. Discord webhook tam je z toho dôvodu, že v podstate toto vám ukážem takto sekciu. Jakmile používate Discord, tak môžete tuto si napárovať vlastnú miestnosť a potom uvidíte rôzne reporty. Urobíte to tak, že vlastne tuto, keď tuto úplne na spodku v Discorde si môžete vytvoriť server, dáte pridať server, vytvoríte si vlastný, otvorí sa vám server s jednou miestnosťou, kde dáte edit channel, tuto dáte integrations, tuto máte webhooky, tuto budete mať niečo, môžete tomu dať hociaký obrázok, hociaké meno, dáte copy webhook URL a presne to ide do toho Discord webhooku a tým pádom tie reporty vám takto krásne budú chodiť iba k vám do vašej miestnosti. Discord nickname je voliteľné pole, kde si môžete zadať nejaké ako keby pole z toho dôvodu, že keď budete chcieť filtrovať v tom Discorde tie signály, tak takto dáte iba tú danú položku a tuto uvidíte napríklad tie dané reporty toho daného užívateľa. Môžete to samozrejme spraviť aj tým, že tam dáte číslo účtu, hej, ale ide o to, že reálne, aby ste mali nejaký identifikátor, ktorý môžete používať naprieč tými Expert Advisormi. A ako vidíte, hej, možno dobre ukázať, chodia reporty aj na pozitívne, aj na negatívne trady a tieto reporty, táto runka bude neskôr verejná, keď sa tam nazbiera viacero dát. Ku každému, ako keby, ku každej stratégii a každý trader vie, že nie je to iba o nekonečno pozitívnych obchodov, ale musíte realizovať koordinovanie aj straty a takisto je dobre byť transparentný. Čiže to vieme, nickname a tak, cost formát, tam si môžete zadať, či chcete sem dole dať cost of single order v lotoch, alebo že či tam chcete dať nejakú sumu, hej, tu vidíte, že tu napríklad na jeden obchod bolo $10,000, keby, čo ja viem, otvorím si to na eur USD a keby cena padla 1 eura voči USD na 0, tak ja by som strátil tých $10,000, hej, je to prepočítané tak, že není tam ten threshold na ten stop loss, ale je na nulu ako keby. Čiže to zadávate ako napríklad na kryptoburze. Hej, je to viac intuitívne, tým pádom keď máte stop loss, že prepenie sa cena o 1%, tak prídete o 1% z toho cost of single order. Hej.
Čiže na to je dobre mysleť. Pokiaľ tam chcete mať takú tú bezpečnú spotovú variantu, tak tam dáte iba veľkosť toho účtu, čo väčšinou býva $100,000 a tak. Ale môžete tam dať aj loty, hej. Každý traduje inak, ale je dobré mať tieto dve možnosti. Magic Number, keď používate na jednom páre ako keby viacero týchto expert advisorov, alebo chcete nejako rozlišiť svoje trady alebo trady iného expert advisora, je dobré používať Magic Number. Hej, aj tento expert advisor sa drží toho čísla Magic Number, na čo zatvára obchody, aby nešahal na vaše trady alebo na trady iného automatizačného nástroja. Use filling policy, jak som spomínal takisto v tom texte, niektoré ako keby páry môžu mať problém s nastavenou filling policy a niekedy sú tam nejaké nezrovnalosti, pokiaľ vám nebude otvárať obchody, stačí toto prekliknúť z false na true a malo by to fičať v pohode. Hej, takže je to iba nejaká akože nadstavba v rámci toho, takže tak. Tu máme ten bulk backtesting, to sme si ukazovali, tuto potom vyzerajú klasické backtesty, hej, že ja som zobral vlastne z toho bulk backtestingu nejaké hodnoty, hodil ich do klasického backtestera a tu boli nejaké výsledky. S tým, že môžeme vidieť, že spravilo sa celkovo 11%, z toho sa cca 6% odpísalo a tým pádom cca 5,5% za tých 5 rokov na tomto páre a časovom úseku bol spravený. Čo samozrejme nie je veľa, ale keď si pozrieme maximálny drawdown, ktorý tu bol do 3%, tak to znamená, že by sme to mohli pakovať krát 30, hej, čo znamená, že toto je 5%, už tu je 1% ročne, čiže by sme mali 30% ročne cca, hej, lebo toto bol spotový testing, ja rád testujem stratégie na spotový testing, až potom pridávam nejaké leverage. A samozrejme v rámci takýchto marketov tá leverage je nevyhnutná, ale takisto sa musíte odraziť do nejakých čísel. To znamená, že možno krát 30 ani ne, keď tu bolo skoro 3%, tak by som to vynásobil krát 2 pre nejaký dobrý pocit, to znamená 5%, stále by som to mohol podľa mňa pákovať úplne bez problémov 20-25, hej. Takže stále by to bolo ako zaujímavé v rámci výsledkov. Toto bol len jeden fakt, že rýchly backtest, ktorý som chcel dať do screenshotov. Teraz momentálne mi bežia backtesty na menšie časové úseky ako 4 hodiny, lebo pochopiteľne tých sviečok a dát je tam oveľa viac. Takže taký jeden backtest dokáže trvať aj niekoľko hodín až dní. Takže je dobré na to mysleť. No a potom tuto je ukážka z tých ako keby Discord roomiek. To vám môžem ešte ukázať aj v tom Discorde. Máme tu novú sekciu, ktorú môžete odomknúť. Archivujeme tam backtesty. Tuto napríklad je to, čo bolo na tých 4-hodinovkách. Tu je komplet ako keby ten screenshot, nejaký obkec. Zistil som, že dokážem exportovať aj XML súbor, takže budem pridávať asi skôr XML súbory ako screenshoty sem neskôr. Nejaká diskusia, voice chat, odpovede na otázky. Súkromný reporting, kde ja analyzujem potom chyby, keď nejaké nastanú, aby sa poslali aj mne. S tým, že vlastne odomknutie runky, ako sa dostať do runky a potom tuto vlastne v týchto runkách budú chodiť verejne tie výsledky aj s tým usernameom, hej, ktoré tam je a nejakými základnými údajmi, ale túto runku zverejním až oveľa neskôr. Čiže toto mi momentálne bežia backtesty, tieto backtesty a ako vidíme, tak som momentálne na 2 hodinách zo 45 hodín, kedy sa budú robiť tieto backtesty. Tie backtesty sú nastavené takto, s tým, že vlastne sa jedná zase XAC USD a teraz testujem 15 minútovky, tých 5 rokov, idem dole a dole pod timeframeov, s tým, že samozrejme tam mám aj nejaké oneskorenia na 100 milisekúnd. A testujem depozit bez nejakej páky alebo niečo, hej, ako som hovoril. A tým pádom, že nastavím práve tieto nastavenia sem, aj s tými inputmi, kde mám start, step a stop. Pokiaľ neviete, ako používať backtester, opäť nájdete veľa YouTube videí, ktoré sa na to zaoberajú. Ja som poslal aj do Discordu veľmi krásne video práve na túto problematiku a potom tuto už vychádzajú ako keby rôzne nastavenia, ktoré sú profitabilné, ktoré nie. A väčšinou to nájde najprv takto tie prvé hodiny úplne najhoršie výsledky, potom nájde nejaký dobrý, ďalší dobrý, hej, čiže akože
Tie začiatky väčšinou sú červené a potom vám to nájde. Samozrejme najlepšie backtesty sú také, kde máte úplne skoro väčšinu zelených. A zase musíme porovnať aj to, že napríklad keď sa pozrieme na to, že vlastne tuto v tých backtestoch, ktoré som ukazoval, tak tuto máme iba 21 obchodov, zatiaľ čo tuto sa testuje 452 obchodov, čím nižší timeframe, tým viac obchodov, tak aj tie výsledky budú časom zaujímavejšie. A môjim cieľom je tradovať na minútovkách až 15 minútovkách maximálne a nájsť najlepšie ako keby výsledky cross platformy. Hej, s tým, že vlastne ten proces pridania toho Expert Advisora, keď si ho zakúpite na tom markete je jednoduchý, iba si to takto hodíte na graf, tuto vám vyjdú tie nastavenia, hej, tuto musíte si zmeniť ten webhook ako keby na ten odkaz do Discordu, tu si dám čo František, hej, aby som vedel, ak som hovoril, môžem si dať loty, alebo si môžem nastaviť celkový ten účet, si môžem dať 100 000, magic number takisto si môžete akože meniť, to je úplne jedno. A filling policy si môžem zapnúť. Pokiaľ chcem si uložiť tieto nastavenia, aby som pokaždé nemusel hľadať ten webhook a ten Discord name a tak ďalej, tak si dám save a potom si dám vždycky load. Hej, samozrejme musíte mať povolené aj veci, že potrebujete mať algo settings zapnuté a takisto tuto v toolsoch v podstate musíte mať povolené web requesty na Discord a takto by to nejako malo vyzerať u vás v nastaveniach. Čiže to sú ale také základy pre používanie Expert Advisora, ktoré by ste de facto mali vedieť. Tým, že mám pustený ten backtester, tak vám moc toho neukážem. Akurát tuto napríklad vidíte, hej, nejaké trady, toto je z jedného účtu, čo som prihlásený teraz. A s tým, že vlastne tuto máte potom tú históriu tých tradeov, hej. S tým, že potom máte napríklad túto kartu Experts, to je v celku podstatná karta tu. Lebo ak spustíte nejakého Expert Advisora, tak tuto vám budú chodiť všetky reporty, čo sa vlastne deje. Takisto som časť z nich dal aj tuto hore pod symbol, čiže budete vedieť ako keby čo sa tam deje, hej. Takže asi, ja neviem, toto bude asi k tomu tak plus minus všetko. A pokiaľ by vás niečo zaujímalo, samozrejme napíšte mi do komentára, ako som spomínal, ten Expert Advisor, toto je iba na chvíľu tuto takto nahodené za smiešnú sumu, lebo samozrejme chcem, aby si to ľudia vyskúšali, aby postli nejaké reviews, aby proste ten Expert Advisor sa aj na tom markete nejako zobrazil ľuďom. A takisto proste, pokiaľ by nebolo tých ľudí, ktorých máme okolo seba, ktorí proste využívali ten indikátor, prípadne sú členmi v rámci FJ Universe skupiny, ktorá už je zatvorená, tak v podstate nikdy by nevznikali takéto nové nástroje, nikdy by som sa nezamýšľal práve nad všetkými tými vecami, ako optimalizovať tieto veci, aby ten trading bol čo najlepšie. Nehľadal by som investičné firmy, ktoré nám dokážu poskytnúť kapitál, a proste išiel by som si takú tú svoju, ako keby svoju vlnu, hej, moje portfólio a proste veci s tým spojené. Ale pokiaľ by nebolo takto ľudí, ktorí majú záujem vlastne o tú prácu, čo robím, čo je vývoj tých technologických nástrojov pre investorov a traderov, tak v živote by sme sa takto neposúvali a práve toto sú ľudia, ktorí sledujú tieto videá a toto sú ľudia, ktorí sú v Discorde, zaujímajú sa o to. A tí vždycky, ako to hovorím vo videách, tí vždycky dostanú tú prvú vlnu tej ceny a tú možnosť si niečo vyskúšať takto, alebo si to neskutočne vyvážim. Čiže to bolo všetko, pokiaľ budete mať niečo ku mne, určite mi napíšte. Čo by som ešte takto podotkol, tak v rámci nových videí určite pozrite najnovšiu sériu aj videoblogov, riešime tam, hej, toto keď sa pozriete, tak tu riešime apartmány v Egypte, tu riešime apartmány v Paraguaji, miningovú farbu, ktorá je v Paraguaji a tak ďalej. Je tu veľa akože zaujímavých informácií, no a pokiaľ akože si hovoríte, že $30 je veľa, tak úplne asi trading botov vynechajte, hej, lebo ako sme sa bavili, tak proste akože na to krypto potrebujete tých 10 až 50 tisíc eur proste kapitál na to, aby ste vôbec pokryli tie náklady a niečo malo z toho vyťažili oproti klasickým bankám a oproti klasickým investičným firmám, kde zase riskujete, že všetko stratíte,
Preto vždy hovorím v každom videu, ideálne mať peniaze u seba v rámci krypta na hardwareovej peňaženke alebo u seba aspoň na burze v rámci vlastného ID. Neposielajte ľuďom peniaze, neoplatí sa vám to, skôr či neskôr tie peniaze môžete prísť nielen preto, že by sa niekto zobral a odišiel s vlastnejšími peniazmi, to je veľmi málo pravdepodobné, ale skôr skrz rôzne regulácie v Európe a takisto aj mimo nej, či už v USA alebo proste aj v rôznych azijských štátoch. Tie regulácie stále tlačia na tie investičné firmy, platia väčšie poplatky, musia porušovať investičné stratégie, musia robiť veci na účte, ktoré nechceli robiť a realizovať povedzme nejaké obchody inak, alebo proste musia tie obchody ako keby predčasne ukončiť a tak ďalej. A je to na úkor investorov. Hej, zase na druhej strane, keď si poriešite, pokiaľ by ste chceli aj nulové dane platiť, máme kontakty, ktoré vám vybavia Paraguay alebo Dubaj. Za mňa Paraguay je úplne absolútne top vec. S tým, že pokiaľ by ste zase na druhej strane nemali ten vlastný kapitál, tak je dobre sa pozrieť po tomto, lebo ako som hovoril, za nejakých $50, $40-50 mesačne môžete mať kvalifikačný účet a musíte rátať, že k tomu zaplatíte, čo ja viem, nejaký server, nejaké fičko za takýchto botov, hej, alebo budete tradovať proste nejakých asi zhruba tých $200 mesačne by som rátal, čiže to je 2400 eur ročne. S tým, že napríklad ja ako to robím u týchto investičných firiem a týchto marketov, tak je to že vlastne dávam im 2 roky, hej, čiže za tie 2 roky mám 5000 eur budget. A pokiaľ za tie 2 roky nezačnem zarábať, čo ja viem, aspoň tých 2 až 3000 eur lomeno mesiac, tak proste sa pozerám po inej firme alebo proste riešim nejaké iné veci. Ale za mňa v rámci jedného roka sa dostať na tie 2000 eur mesačne plus z tých firiem nie je až taký problém na základe proste tých vecí, čo sme videli a kontaktov a tak ďalej. Čiže toto je vec, ktorú riešim a prečo vyvíjam tieto nástroje, lebo ich de facto vyvíjam pre investorov rôznych hedžových fondov, ktorí vlastne skrz nejakého prostredníka budú mať k tomu prístup a ja teraz tých ľudí, čo mám, takým akurát dávam tie stratégie, aby zaujali v podstate tie spoločnosti takisto ako moje osobné účty. Hej, lebo v podstate to je tak všetko. Neviem, čo by som vám k tomu povedal, to video už je dosť dlhé a dokázal by som sa rozkecať, dokázal by som vám ukázať ešte ďalšie backtestingy a tak na iné stratégie, čo máme, ale to si nechám na ďalšieho expert advisora, čo pripravujem a nebudem vám to ukazovať teraz. Každopádne určite vždycky, pokiaľ máte nejaké otázky, prosím, píšte mi pod to YouTube video. Nech ten YouTube vidie, že ste si ho pozreli. Keď sa vám páčilo, hoďte tam like, je to strašne super, hlavne pri tých paraguajských videách, teraz vidím veľa lajkov proti ďalším videám, takže viem, kam aj smerovať tú tvorbu tohto YouTube kanála do budúcna, čo si určite vážim, ale lajky, komentára a zdieľanie s vašimi priateľmi je úplne akože najviac top, lebo v podstate pokiaľ by tento nástroj začal používať veľa ľudí, začalo by ho backtestovať veľa ľudí, tým pádom mali by sme veľa backtestov, veľa profitabilných stratégií a to je to, čo ako jeden človek nikdy nezvládnete. Ja nedokážem backtestovať úplne celý Forex market a snažím sa backtestovať, čo to ide, ale ide to strašne pomaly ako jeden človek alebo v páre v podstate takisto so Sunisou. Pokiaľ by nás na tomto makalo čo je 100, 200, 300 ľudí a robili by sme takto masívne backtesty, tak by sme mali tak stratégie, že dovidenia. A tomu pevne verím a preto vyvíjam tieto nástroje a riešim tieto veci s vami a preto vám ich ukazujem. Takže díky moc za vašu podporu, za vašu energiu a hlavne za váš čas, lebo verím, že v dnešnom svete si nájsť čo viem, pol hodinu až hodinu na takéto video nie je úplne bežné a veľmi si to vážim. Majte sa krásne a želám vám všetko dobré. Užite si dnešný deň, užite si v podstate celý týždeň a celý váš život. Majte sa.